Ahojte, chcem vám podať info, čo sa týka štadiónu. Táto info je pre všetkých, ktorí sa ma pýtate. Takéto alebo podobné správy typu, či ešte budú v predaji nejaké lístky, alebo už je to proste úplne predané a už v predaji žiadne lístky nebudú. Mám pre vás dobrú správu. Dobrá správa je, že so stageom sme robili ešte veci, ako keby sme ho s hĺbkou sme robili, není až taký hlboký, čiže sa celý posunul trošku dozadu, manipuluje sa ešte stále so sektormi a tak ďalej, čiže ešte stále sa tam robia nejaké zmeny a už teraz vám viem povedať, že určite ešte hovorím pár, pretože sa bavíme o stovkách, nebavíme sa o tisícoch, bavíme sa možno o 200, 300, 500 lístkoch, budú v predaji, ale to je dobrá správa, ale až v septembri, pretože najprv musíme finálne vedieť, koľko lístkov vieme ešte pustiť, či to je 200 alebo či to je 500.